Samé extrém, všetko je extrém. Priatelia, tak dnes sme pustili politického väzňa Mariana Magáta. Má tu kopec prázdnivcov. Konečne na slobode po 4 rokoch väzenia. Môžem poprosiť ja? Ja som sa predbehol. Aby som mohol prosiť. Marian tu má takú menšiu autogramiádu. Menšiu až väčšiu. Ja fotočku aj. Áno, kúri, čo pán. Mimo brasu. Hej. Ďakujem krásne. Držím palce. Som sa počal, ale nevydalo. Zabukuje Facebook a potom to mi dajú automaticky nejaké slova, nech sa pôjde. Potom mi píšu, že skryté. To mi nevadí, aký niekto nadáva ešte. Mne vadí, keď niekto zamyká, hej, že dám to. Niečo povedia a to čo má celé. Dobre. Ale máme pozornúka, utekám. Budem za peniaze, že daj 5 € a budeš kúkať celé video. A ľudia bez peniazy nemôžu Že Tonko sa odfotím, keď tu je. Tonko to budem musieť odfotiť, natočím. Dobre, že ja sa odfotím s Tonkom. Podpisovanie nemá konca kraja. Alebo natáčať a zaujímavé sa, ale vždy natáčať zákon. Myslím, že Marian je v súčasnosti najpopulárnejší človek v Trnave a v Hrančiarovciach. Aká dobre. Podajte si akože ruky, hej. No je vidieť, že Marian prebudil hodne veľa ľudí. To je dobre. Aj tebe to rušia, či nie? Lebo Rudo hovoril, že mu rušili. Pomale pripojne. Aby sa bola taká fotka, taká, ak sa to povie, priateľská. No, môžem? Tak, aj s Pálkom ešte, aj Pálko chcem fotku. Ty sa na druhej strany. No, a tuto, no, takto si dáte ešte. Tak, potom si tam rozstredíš, hej? Výborne. Poď aj ty, Juraj. Dobre. Poď aj s Jurajom. Ty si to potom prepošli, ak môžeš, hej? Potom prepočuť. Ďakujem, že si prišla. Majú ešte stále sú pravde. Môžem? Pardon. Ono, keď majú fotky, každý fotku, tak bude toho milión, hej, ale ako zase, ja som zase nerobil také záznamy, no. Dobre, my budeme ďalej. Ale dosť. Keď sa vidíme, to za dneska ešte, hej. Ale čo? Ty si operatívec? Mosadu. Áno. Ne, na to, čo potom aj aj fotku robím. A ja si prosím. No poď. Koľké roky túžim po tebe. Mal dať rebrík na to. Pri Mariane všetci vyzeráme jak trpaslíci. Ty si bol vďačný. Toto je krásne. S malými deťmi, krásne.
Voláme teda. No, aký som už starý, ty kokos. Pozerám. Ja som pozerala, že som nejaká stará. Ale krásny sme A stále. krásny, že? Lukáš, ty do 20 rokov a starý. Keby som mal vlasy, tak by to bolo lepšie. Práve, že bez vlasov je to tiež dobré. Iba by som si vlastne nevedel ani To predstaviť. je posledné, čo mi chýba vlasy. Tak, Dá vôbec, si vôbec. nastrediť, ne? No, je. Tebe to zlezol na chrbát, nie? A po až Právnym chlapom to lezie na hruď. Ahoj. Škoda, že môžeš vypovediť moje dieťa, ale nevadí. Zastým ma. Počúvaj, no, zavoláme si. Adamko, za chvíľku. Vieš čo, alebo ešte počkať, že sú Aha, to som nevedel. Normálne správame koridor. O to nepomôže, ale ide o to, že oni sú zameraní, že nastúpia do jedného auta, ale keby preskočia do druhého auta, nepovedia. Keby preskočia do druhého auta, vieš, lebo oni budú monitorovať. To Marian, vieš, že šaška. Adamko, pusti. Ja, no. A to čo rozhľadnúť. Takže videl som všeličo tam. Pôjdem o tom písať a hovoriť. Čo to dobré? Tam dáme komu? Zákovi, hej? Zákovi, hej? Marian, aké sú tvoje dojmy, že to prišlo prísť za toľko ľudí? Super, to skvelé. To ukazuje, že tá práca má zmysel. Presne. To je to úžasné. Takže som všetkým vďačný. A do budúcna sa budem určite revanžovať. Pripravujeme ďalšiu knihu. Bude nadviazovať na tú prvú. A nikto mi skrátka nezakáže sa vyjadrovať. Tak keby som mal znovu skočiť uložením, to je jedno. Díky ti. Toto sú silné slova silného chlapa. A rovného chlapa. Lebo na hovno nám to vyšlo. To som mal iný nosič. Rádovi, jak by sa dalo, Radoslav. Adamko. Videl som 5 minútiek a som tak to poťahol. Ja som ti ho... Ako povedal sudca, pravda vzbudzuje nenávisť. Ale Ja to odôvodne. Marian. Ďakujem. Veľa zdravia, páni. Dáme schodku. Pardon. Fotku. Marian? Nejedno. No, Ale tu nemám. Tu nemám. Ale vypnem živé vysielanie a... alebo ty spávam s mojím a pošlem ti to. Nie, skončím vysielanie a spravíš mi s mojím. Dobre. Tak ja na chvíľu končím vysielanie, možno sa pripojím neskôr.